Jedno z najkľúčovejších vecí si myslím, že je podpora vedy, výskumu a inovácií. A teraz nie preto, že by niečo bolo dôležitejšie ako niečo iné, ale preto, že toto práve umožní získať na Slovensko talent, mať tu lídrov, vylepšiť následne vzdelávanie a aj všetky ostatné oblasti v spolupráci akademického sektora aj s firmami. A tu je veľmi dôležité to, aby sme sa nebali ísť na kvalitu, na špičkovú kvalitu, aj v spolupráci so zahraničím, aby sme každej inštitúcii vytvorili rovnaké podmienky v zmysle tom, že všetci sa budeme môcť zúčastniť toho a nebudeme sa bať konkurencie.